Trošku som si vytuningovala fidget spinner. A áno, je to tu a je to tak zase ako u minulého vlogu 1 či 2. Počkať, vlastne vy to nemáte ako vedieť, keďže ja nahrávam práve 3 a tu sa práve deje 2. A neviem prezrezovať, ako to vyzerá, ale trošku som si vytuningoval fidget spinner. A trošku som si ho vytuningoval a keďže dneska je ten deň, kedy nastáva 3. vlog, kurník šopa, musím si to dať do druhej ruky, keďže dneska nastáva ten deň toho 3. vlogu, tak ale ja teraz, toto je ešte stále ten jeden deň, kedy sa vydáva tá 2 a kedy sa vydala 1. Takže máme zase tá Becky. Pozri. Ja sa toho úplne bojím. Nechápem, ale trošku som si ho vytuningoval, dal som si okolo neho takú reťazku. Naozaj, veľmi dobre sa to točí. A ak nemáte šitný dog spinner, že sa vám toto bzúči, tak sa to bude úžasne točiť. Lebo tam je tá väčšia aerodynamika a to vyzerá tak, no pre mňa to vyzerá mnoho lepšie. A tieto matiatka, tieto budú na viacerých vlogoch ako na začiatku a bude tam ukázaná taká vec, ktorú som si spravila ako novú. A s Legom sa už nehrám, to som len tak robil z prostosti. A bože, no ako dlho to bude trvať? Ešte 4 minúty? Bože. Čakaj, vlastne prečo to dávam, keď no, nemám teraz čo robiť, ale pani Becky, tá jednak vylihuje a vrčí. Jo, aký je dneska slnečný deň. Tak som bol ja, keď som bol malý. No, spomienky teraz nebudú. Spomínať sa bude až na histórii a inak ktorá bude ako vlog 10, pravdepodobne, alebo vlog 5. Neviem, ako to teraz bude, lebo teraz to tak bude len vlog 2 a teraz nahrám 3 minúty do vydania. A jediný Steam, ktorý bol, tak stream bol jediný a to bol z Robloxu. To bola nová minihra, sa mi zdá. Potom ešte jeden stream bol. A ten bol už asi tiež z Robloxu. Lebo z Robloxu ma poznáte skoro všetci 4. Ten posledný 5. Ten vôbec neviem, kto to je, vôbec som si to nepozeral. Počkej, vlastne ja by som mohol... A nie, to nejdem skúšať, to nejdem riskovať, ale práve teraz tie 2 minúty a toto je to Need for Speed Hot Pursuit, vy to nevidíte až tak dobrej kvalite určite, lebo a Super Flighters Deluxe, to neviem, čo bude vychádzať, lebo to neviem, či tam je dovolené ako vlastne robiť tie veci s nahrávaním. A ja možno takedy si myslím, že si zapojím
takto kameru ku kompu a budete môcť vidieť môj ksicht, keď budem hrať takú hru. Ale to neviem, či ešte budem môcť, lebo to je trošku také divné. No nie divné, ale tak ja nebudem môcť byť až taký lebo ja z toho tak slávny nebudem, lebo ja slávny nebudem len tak, lebo naozaj je to pre mňa ťažké. Tak to vidím, počkaj, ako dlho to trvá? 5 minút 44. To tak rýchlo ubieha z jedného nového fidget spinneru. To zrazu prejdeš na takú diaľku, že to ja nechápem, no tých vlogov bude extrémne veľa, lebo nesmie to byť také dlhé, alebo urobím strihadať, čo spravím, ale 6-3 moje diplomy dovolenky, ale to nechceme teraz preberať, to bude v histórii a hra. Spracovania, 18 sekúnd. Tak za chvíľu budete vidieť vlastne dvojku, si budete určite si to pozrite, ktorí si to budú pozerať, ale neviem, takto si môžem pozrieť napríklad, keď nahrám napríklad štvorku, tak to o tom zistím neskôr, no tak hneď povie štvorku a pozrie štvorku a potom pre mňa to bude zaujímavé, lebo potom budeme nesliadnúť na tých ostatných a viete, že ako a ešte tie lajky budú menej. A jeden môj spolužiak, ktorý je tiež youtuber, taký menší, neviem, či vlastne on je youtuber, ja nie som pomaly youtuber, veď ja nemám ani 10 000 TikTok, oných, všetkého nemám 10 000, ani odberateľ, ale ako videli ste všetky videá, alebo teda YouTube Gold YouTube Button od Goga, ste to určite videli, pretože on vravel, že všetkým snoh na youtuber náš bolo, že 1000 mať, no a aj Tom Gaming to vravel, už má 100 000 a ja teraz to zažívam. A aj Gogo to vravel, ten má už 1,5 milióna a viac. No teraz bude veľa dislikeov, lebo môj kamarát, taký menší kamarát doviedol môjho kamaráta, bratranca, ktorý je hejter. Počkaj, dlho sa to nahráva, lebo ja už budem 8 minút, sakra, to je sakra, ale veľa. To bude dlho trvať tento všetko, akože, no, nič, no. Ja už budem asi končiť a štvorka určite vyjde, štvrtý vlog. Ten budem točiť i hneď potom, radšej viac, lebo potom to nebude tak dlho trvať. Všetky, kebyže nejakým jednu školu, alebo by som spravil strich, ale to už teraz nestíham, lebo to je veľa času. Nerad nadávam o videách, ale už je to 8 minút a pol, takže ja budem musieť končiť. A fidget spinner a mačetko sa s vami učia. Ahojte všetci, ahoj, pozdravím. Dobre, tak ja budem musieť končiť, čau.